Takže ideme si zaradiť predmety. Najlepšie po najhorší. OK, angličtina. OK, angličtinu moc nemusím, ale pohodička, dáme, že 6. Matiku mám ináč mega rád, to je dosť nepopulárny názor, ale matiku, keď tomu človek rozumie, tak je to fakt bomba. Takže dáme 1. Fyzika nič moc, akože dávam, že za 7. Biológia, fuj, bráho, biológia, fakt, že 9. Biológia, fakt, no a chémia, neznášam chémiu. Chémia je fakt úplne najhoršia, zo všetkého, čo môže byť, chémia už je najhoršia. Ok, výtvarka je reálne dosť v pohode, tak 4. Hudobná, ok, to nie je úplne niečo, čo ja som v tom dobrý, ale dajme, že 5. Ok, science to, ale dobre, dávam 8. Ok, dejepis, no nič 3 a geografia 2, ok, geografia je super. Ok, to je moje poradie. A možno sa pýtať, prečo tú matiku mám tak vysoko. Mám takú apku, tam nahodím iba poznámky a ona mi to vysvetlí všetko. A potom tej matike rozumiem. A potom ma to proste baví, však to je jasné. Takže keď vás zaujímá aká apka, napíšte do komentárov. Čaute.